Takže našou úlohou je porozprávať sa na tému projektové fázy alebo project phases. Vysvetlíme si, akým spôsobom ich implementujeme, to znamená využívame priamo v Microsoft Project. Môžeme si aj rovno ukázať, že ako to býva riešené v rôznych metodikách, ako napríklad Prince2, IPMA a tak ďalej. Rovno vám prezradím, že to, čo potrebujeme urobiť je, že máme projekt, v ňom máme úlohy, potrebujeme si dať do poriadku jednotlivé úlohy. To znamená usporiadať si do nejakých unit, nejakých jednotiek a pre nás to budú projektové fázy. Takže rozprávame sa na tému projektové fázy a to, čo robíme je, že ten náš projekt štrukturujeme. Sú v ňom úlohy a ja ten projekt rozdeľujem práve do fáz. Základná vec v manažmente, ale aj v marketingu, ale aj v IT, že rozdeľuj a plánuj. Conquer and divide. To znamená zložité problémy rozdeľujeme na menej zložité problémy. To znamená na nejaké menšie spracovateľné časti. Ale tá každá fáza bude zahrňať nejakú skupinu súvisiacich úloh a aktivít. Na otázku maminko, prečo to robíme? No jednoducho preto, že to chceme lepšie plánovať, organizovať, riadiť a mať plnú kontrolu nad tými projektami. Rovno vám prezradím, že keď hovoríme na tému Microsoft Project, tu sú fázy. Naopak, keď niekto sa učí Prince2 alebo rôzne metodiky, tam je pojem etapy. V Prince2 v princípe žiadny pojem fáza nie je, keď sa niekedy používa. To znamená, v metodike Prince2 máte etapy, ale žiadne etapy reálne nie sú v Microsoft Project. Takže veľa ľudí si niekedy tie pojmy zamieňa, ale keď sa chceme rozprávať čo najkorektnejšie, tak oficiálny názov, ktorý sa používa, je fáza. A áno, sú dodávateľia, ktorí fungujú na Prince2 a používajú pojem etapa, tak je dobre to s nimi vydiskutovať, že to budete používať v kontexte synonym, aj keď sú medzi tým rozdiely, môžeme sa o nich neskôr pobaviť. Rovno vám ukážem, že aké sú nejaké typické fázy v projekte, je úplne jedno, či je to Prince2, PMBOK alebo čokoľvek iné. Skoro vždycky tam máte niečo, sa dáva iniciácia alebo inicializácia, ak chcete. Potrebujete definovať projekt, jeho ciele, nejaké KPI, to znamená kľúčové ukazovateľ alebo indikátory výkonu, rozsah, range a nejaké schválenia zo strany manažmentu alebo od zákazníka, prípadne od korporátneho alebo teda programu manažmentu na to, aby sme to spustili. Dôležitá fáza, planning alebo plánovanie, to je dôležité priamo k plánu projektu, to čo teraz robíme. Rozsah, časový harmonogram a, jak hovorí môj kolega, že čo to koštuje, takže rovnako rozpočet, budget. Všetky zdroje, ktoré s tým súvisia, čiže aj ľudské zdroje, časové, finančné, ale dôležitým aspektom výkonnosti projektu je aj kvalita, riziko, prípadne komunikácia. Ďalšia vec, exekúcia, realizácia, to znamená to, čo sa tam má robiť. Ideme, budovať jadrovú elektráreň a ideme teraz budovať plot, ideme, budovať nejakú časť toho informačného systému. To znamená konkrétne, čo sa ide realizovať, to znamená čas exekúcia na plánovanie konkrétnych aktivít podľa projektového plánu. Monitoring a monitorovanie, alebo keď ste kontrola, potrebujeme si sledovať pokrok alebo odborne progres toho projektu, či ide všetko cajk a v poriadku, alebo máme problémy, neočakávané, očakávané, takže potrebujeme tie veci riešiť problémy, hasiť niekedy, udržiavať projekt na nejakej správnej ceste a potom closing alebo ukončenie. To sú také najštandardnejšie fázy v projektoch, ktoré máme. Takže takto to nejako vyzerá z hľadiska projektového manažmentu, že v projekte je dobré si nastaviť práve tieto fázy, aby sme mali, jak sa hovorí, v tom poriadok. Neznamená to, že musíte použiť presne týchto 5. To je ilustrácia, ako to môže vyzerať na základe, jak sa hovorí, best practices, to znamená odporúčaní rôznych metodík ako Prince2. Či sa to bude volať a poviete si, že pre vás je lepšie, keď to bude, že market research, produktový koncept, to bude na vás, takže našou úlohou bude urobiť to, že definovať nad úroveň úloh a to budú práve tie naše fázy. Takže nebudem vás napínať a takto to za chvíľočku nejako bude vyzerať. To znamená, definujeme si fázy, ukážeme si nové typy indikátorov, ukážeme si zrejme aj tie medzníky. Takže
Naposledy sme skončili s tým, že vytvorili sme si nejaký základný projektový plán pre migráciu dátového centra. To znamená, sú tu úlohy, vidíte ich trvanie, začiatok, dokončenie. Poviete si super, dokonca sme si tam doplnili indikátor typu poznámka a niekoľko odkazov. Ale chceme mať nad tým väčšiu kontrolu. Teraz neviem, ktoré úlohy spolu súvisia, ktoré nesúvisia. Takže keďže chceme mať nad tým väčšiu kontrolu, rozhodnite sa zaviesť si fázy. Fázami sa môžete inšpirovať skrz rôzne metodiky alebo si navrhnete svoje vlastné. Ja som už pre vás prichystal tie fázy, takže pripravíme si napríklad fázu plánovanie a príprava. Druhý, návrh a architektúra alebo design and architecture. Toto sú bežné projektové fázy v IT projektoch. Implementácia, testovanie a optimalizácia, dokončenie a spustenie. To sú tie najštandardnejšie fázy, ešte raz, ktoré sa týkajú IT. Takže nebudem vás napínať, čo teď. Poďte prosím vás do tohto prvého riadku, kde máte jednotku a vyskúšajte si novú klávesovú skratku. Začneme ako profíci. Skúšajte CTRL+, CTRL-. Urobte to ako profík rovno od začiatku. Prosím vás, nerobte také, že práve tlačidlo, vložiť úlohu a ešte 100-krát. CTRL+, CTRL- zachraňujú ľudské životy, lebo veľmi pekne mi umožní pridať riadok a odstrániť riadok. K tomuto vrelo odporúčam mať numerickú klávesnicu, pretože na tej numerickej časti potom máte plus a mínus. Projektový manažér má mať numerickú klávesnicu. Ak používate zariadenia od Apple, tiež Magic Keyword, to znamená tiež použijete tú proste rozšírenú, aby ste tam mali aj tie čísla. Proste však plánujem samé čísla. Duration, začiatok, takže poďme si to tu dať do poriadku. Takže vidíte, vytvoril som jednu novú prázdnu úlohu. Áno, mohol som to robiť práve tlačidlo, vložiť, Ježišmaria, ale kto to takto robí? Väčšinou len začiatočníci a vy chceme, aby ste to robili od začiatku správne. Tu, kde máte názov úlohy, len tam vložíte názov tej príslušnej fázy. Tým, že naposledy sme skončili s tým, že sme robili poznámky, tak Microsoft Project sa mi snaží pomáhať, ale zároveň troška ničí život, že ja chcem nie poznámky, ale chcem všeobecné, takže sem vložíme názov tej fázy. Zámerne som tam napísal aj tú jednotku zatiaľ. Aby ste potom videli, že tie jednotky tam reálne písať nemusíte, ale napíšte si ich tam. Mám úlohu, ktorá nemá zatiaľ trvanie, začiatok, dokončenie. Je tu len názov úlohy. A ideme ďalej. Pred navrhnutím architektúry dátového centra, to znamená u mňa je to riadok 4, dám CTRL+, vždy sa to vytvára nad tým, nie pod tým, nad tým. Urobím dvojklik alebo F2 stlačím, prilepím cez CTRL2, easy, mám ďalšiu fázu. Inak keď sa chcete zatiaľ v tých fázach lepšie orientovať, môžete tam kľudne tučne dáte CTRL-B, dokonca môžete hromadne označovať bunky a môže to byť žlté a červené, na tom absolútne nezáleží. Veľa ľudí samozrejme tie fázy zvýrazňuje a za kusy ukážeme, že tie fázy, keď to spravíme práve fázy, tak to bude zvýraznené, ale kľudne môžete už aj v tomto okamihu si to kľudne vyfarbiť, môže to byť aj vymalovávanka, aby každý pochopil, že to bude fáza do budúcna. Dobre, opäť to isté. Máme tu príprava nového dátového centra. To nie je nič iné ako implementation. Idem na tento riadok 7, dám CTRL+ ako profík a rovno si tomu buď napíšem alebo skopírujem implementation alebo implementácia. Poďme na to. Enter bác. Ďalšia vec, veľmi užitočná, kopírovanie formátu. Keď vám tam niekto pripraví a namieša nejakú špeciálnu farbu, vy používate nejakú špeciálnu modrú, fialovú, nejakú magentu, vôbec sa mi to tam nechce miešať, máte možnosť využívať nielen to CTRL, to znamená kopírovanie hodnoty a obsahu všetkého danej bunky, ale môžete kopírovať formát. To znamená, už mám nakopírovanú teraz tú implementáciu. Ak tam budete mať preklep, kedykoľvek vložením do bunky F2 alebo priamo dvojklikom sa viete do tej bunky dostať. To, čo som urobil je, že išiel som na bunku, ktorej sa mi formát páči, využil som funkciu kopírovania formátu. To isté má zase aj ten Excel. Čiže
Kopírovanie formátu, aj to Ctrl plus funguje všade. Áno, aj v Exceli. Takže tu si ale napíšem pekne, že fáza 3. Mohol som to kopírovať, aby som to mal jednoduchšie. Dáme Enter. Máme tam ešte dve fázy. Máme tam fázu, ktorá sa týka testovania optimalizácie. Tá začína od testovania. Takže väčšinou, keď niekde už vidíte nejaký task, nejakú úlohu, ktorá sa volá testovanie, už môžete šípiť, že aha, tu už bude fáza testovania. Takže opäť, ak profík Ctrl plus, dvojklik, prilepím, dám OK. Vložíme poslednú, to je tzv. Ukončenie, alebo teda dokončenie a spustenie. Ako náhle niekde začína nejaká úloha názvom revízia, finálna, podobné veci, prijatie, odovzdanie, to je väčšinou fáza, ktorá sa týka dokončenia, spustenia alebo ukončenia projektu. Dáme Ctrl plus, dvojklik, prilepím. Zároveň, keď tam tie fázy budete mať, vyskúšajte si dvojklik na tú metlu. Ono, dvojkliky štandardne fungujú v rôznych prostrediach podľa toho, či chcete urobiť nejakú jednorazovku alebo či chcete robiť hromadný režim. Lenže bohužiaľ tuto nie sme v Exceli, takže tu na to môžete urobiť na jednom mieste, alebo môžete urobiť jednoducho to, že keby som dal teraz kopírovať formát, tak by ste si mohli samozrejme pomôcť s tým, že by som poznačoval viacero buniek. Zatiaľ aspoň aby ste vedeli, že tu na ten kopírovať formát funguje bunkovo orientované. Takže vyskúšajte si separátne kopírovanie formátu do buniek kvôli validácii. No a teraz to najpodstatnejšie, vážený. Kedy sa stáva fáza s fázou? Všimnite si, že mám tu prvú fázu plánovania a príprava. Mohol by som si teraz napríklad typicky označiť tieto dve úlohy. Analýza požiadaviek stavu alebo výber nového dátového centra. A všimnite si, vedľa skupiny písmo, kde sme sa teraz hrali s tým tučné, výplne farby, je skupina naplánovať a tu je vnorenie, to znamená zvýšenie úrovne úlohy a zníženie. To znamená, tieto dve úlohy znížte a automaticky z tejto vrchnej sa stala fáza. Zopakujem to. Vybral som tieto dve úlohy, a to, čo som urobil, je, že som tu znížil úroveň príslušnej úlohy. A gratulujem, tým pádom tuto bude ako keby také zabalenie, kolaps, podobné ako pri tom menu, ale toto je kolaps na tú fázu. Takže takto krásne ste spravili úlohu. Toto bude pre nás tá fáza. Vidíte, že koľko to bude trvať dohromady. Vidíte od 1.9. začiatok do 3.10. Takto krásne sme vyrobili fázu. Niektorí môžu dávať tomu aj etapa, ale správny pojem v Microsoft Project sú fázy. Opäť to isté. Označím si napríklad tieto dve úlohy a použijem vnorenie, to znamená zníženie úrovne. Tam aj Alt-Shift, šípka doprava. Už máte z toho ďalšiu fázu. To znamená, vidíte, že pri týchto našich úlohách v Gantovom diagrame tu vidíte tzv. Súhrn sa tomu nadáva, alebo fáza. Toto je ono. Toto je, čo robíme. Súhrny. Alebo aj súhrnné úlohy. Čiže fáza je súhrnná úloha. Je to typ úlohy. Opäť vyberiem ďalšie dve a zase znížim úroveň. A zase vyberiem ďalšie. Môžem to označovať bunkou len tieto dve bunky, ale môžem označiť celé dva riadky. To je úplne jedno. Zase to len vnorím. Zase vyberiem posledné 3, 14, 15, 16. Vnorím a gratulujem. To, čo sme teraz urobili, je, že sme to ofázovali. To znamená nielen, že tam mám úlohy, ale vidím tam jednotlivé fázy. A k tým fázam sa automaticky dopočítalo trvanie, začiatok, koniec. Možno ste si všimli, že tu, keď si urobíte dvojklik, máme režim plánovania už je nie manuálne, ale automaticky naplánované. Čiže toto je ten automatický režim, kedy tá fáza sa vypočítala na základe súhrnov. To znamená, urobilo sa suma, alebo keď ste súčet trvania duration a rovnako sa tu nastavil min a max pri tých dátumoch. Takto krásne sme si urobili tzv. Súhrny alebo fázy. Keď robíte mimochodom dvojklik do tej úlohy, tak všimnite si, tu je, že súhrn, toto je ono. Takto sa to robí. Všimnite si, keď odškrtnem ten súhrn, dám OK, tak všimnite si, ostalo tam ten efekt toho zabalenia. Áno?
Ostal tam ten efekt toho zabalenia. To znamená, preto som začal od začiatku tým, že som využil pri plánovaní túto funkciu na zníženie úrovne. Takže ten súhrn si tam zatiaľ ponechajte. Ale to sú súhrnné úlohy. No, čiže bavíme sa na tému, teda jednotlivé projektové fázy. Je úplne ešte raz na vás, ako tie projektové fázy pomenujete. Vidíte, že toto bude tzv. Typ úlohy. Ono sa tomu nadáva aj sumárna úloha, summary. Odborne sú to teda ale fázy. A čo vám chcem teraz ukázať, dávajte pozor. Keď vyberiete nejakú príslušnú fázu, áno, ktorú tu máme. Mám tu skupinu, ktorá sa volá, že vlastnosti. Áno, tu sme riešili napríklad tie poznámky, tu sú napríklad, že informácie. Toto okno informácie vám to vždy otvorí v tom istom okne, ako sme zadávali ten názov. Viete si to ešte raz skontrolovať aj tak, že tu budete mať ten súhrn. Aj podľa tohto viete skontrolovať. Ďalšia vec sú tu tzv. Podrobnosti, ktorým budeme pracovať zajtra, keď budeme chcieť pripravovať jednotlivé typy práve tých plánov. Tie tam až tak nepotrebujeme, ale bol by som rád, keby ste išli, dajme si, viete čo, poďte do formát Gantového grafu, to vám chcem ukázať teraz, to je najdôležitejšie, poďte do formát Gantového grafu. Pokiaľ ste v Gantovom grafe, tak je tu vždy k dispozícii táto špeciálna karta. Ak by ste mali náhodou nejaké staršie verzie, tak to buď svieti na žlto alebo na zeleno, ale v tej Office 365 je to takéto podčiarknuté. Všimnite si, že táto úloha, kde je napísané fáza 1, je tu tiež označená ako že súhrnné úlohy. Vidíte tu zaškrtávacie políčko. Toto zaškrtávacie políčko totiž umožní povedať, že teraz tie súhrnné úlohy nechcem vidieť. Takže keby ste náhodou opäť to chceli, že sa hovorí, že vyčistiť, tak prosím vás, stačí to len odškrtnúť a táto ako keby úroveň, táto dimenzia pôjde preč. Ja chcem ale od vás, aby si tam dali súhrnú úlohu projektu. Zaškrtnite prosím vás to nad tým. Tým ste povedali, že tam pribudne ešte jedna úroveň, ktorá sa týka samotného projektu a sem sa veľmi často píše ten názov. V prípade, že zatiaľ som tam nezadal žiadnu hodnotu, tak sa tam dá názov toho súboru. Čiže pokiaľ máte pekne pomenované súbory, že projektový plán pre migráciu dátového centra, tak tu máte pekný ten názov. Inak keď spravíte dvojklik, toto si môžete pomenovať. Čiže teraz tu máte 3 úrovne. Toto je úroveň projektu, potom tu máte fázy, pre niekoho by to mohli byť teoretické etapy alebo súhrnné úlohy a toto sú tzv. Tásky. Vidíte, že v prípade toho projektového plánu máme tu režim, že automatická úloha. Fázy sú automatické, čiže koľko trval celý projekt? 114 dní, kedy začína 1.9. a končí 6.2. Takto krásne to máte úplne prehľadne, máme tam projekt, fázy, úlohy. Vyskúšajte si rovno. Číslo prehľadu, toto zachraňuje ľudské životy. Ja som spomínal, že vy si tam vôbec nemusíte písať to fáza 1, 2, 3, 4, 5, čo sme Mirko na obed. Tu keď si zaškrtnete číslo prehľadu, už tu budete mať, že jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka a zároveň tie vaše úlohy, tásky, bratia Češi majú úkoly, tak tu bude rovno číslovanie pekne, ako v tom našom Worde, že 1, 1, 1, 2. Toto, keď spravíte, tak hneď to bude úplne skvelé, bombastické a hneď máte nad tým väčšiu kontrolu. Po istom čase, ak chcete pre zákazníkov, má nejaký brand manuál, design manuál, to má byť fialové, zelené, modré, tu si môžete veľmi rýchlo upraviť príslušný štýl Gantového diagramu, to nie je problém. Alebo rozbalením sa dajú využiť potom aj vlastné štýly. Takže to len keby ste to nechceli mať stále v tej predvoľnej farbe, ktorá sa tu používa, takáto zelená, modrá, tyrkysová. Takže to, čo sme teraz urobili, doplnili sme tam úroveň pre fázy, súhrnné úlohy, máme tam súhrnú úlohu pre celý projekt a pre číslo prehľadu. A mimochodom, keď niektorí z vás
nie sú len projektoví manažéri, ale sú programoví alebo robia portfólia, to znamená, vy môžete mať napríklad projekty spolu súvisia v nejakom programe, tak áno, ja si môžem tieto úrovne nastaviť podľa seba. Túto na vrchu by mohlo byť portfólio alebo program. Tu budú projekty a potom budú fázy. Takže dá sa s tým proste krásne čarovať. Toto je tá najzákladnejšia štruktúra. Projekt, fázy alebo keď ste etapy, úlohy. Toto je úplne jednoduchá záležitosť. Poďme sa pozrieť ešte k tomu na nový typ indikátora. Prosím vás, poďte opäť na túto úlohu, na tento tab a vyberte si napríklad analýzu súčasného stavu požiadaviek. Možno ste si všimli, že my sme sa hrali s tými fázami, to znamená v skupine naplánovať, planning, sme zvyšovali, prípadne znižovali tie úrovne. A nad tým máte také, že 0% hotových, 25, 50, dajte si rovno 100. Ako nastavíte 100, vy ste tým povedali, že táto úloha už je dokončená na 100%. Nejde len o to povedať, že koľko to trvá, odkedy dokedy, ale či to bolo spravené, či to bolo urobené dôkladne. Keď to bude urobené dôkladne, všimnite si, ten pás v Gantovom diagrame pre túto úlohu bude takýto plný. A čo je dôležité, tu bude indikátor, táto úloha sa dokončila v daný dátum, ktorý ste povedali. Či vidíte 18.9.2024. To znamená, bude tam ten posledný dátum. Opäť môžem ísť na ďalšiu úlohu, môžem nastaviť kľudne na 100%. Tým pádom sa stalo to, že nie len, že som dokončil túto ďalšiu úlohu, a áno, keď sa na to ukážete myškou, zase tu bude dátum. Táto úloha sa dokončila štvrtok 3.10.2024, ale zároveň ste dokončili prvú fázu. Čiže nie len, že je možné pre tie úlohy robiť dokončenie, ale aj pre tie súhrny. Keby som teraz vybral túto druhú fázu a dám 100% dokončenie, znamená to dokončenie aj tých zvyšných. Tým vám chcem vysvetliť, že opäť nemusíme k Picino ísť po úlohách a dávať tam 100%. Môžem ísť aj po celej tej fáze alebo etape, ak sa skutočne podarilo naplniť všetky tie úlohy, že si to môžem jednoducho zjednodušiť. Ak urobíte dvojklik na akúkoľvek úlohu, tu máte možnosť urobiť to dokončenie. 100%, 50%, takže tu nie je problém upravovať si to priamym zadávaním. Keby niekoho napadlo, a čo keby som tam napísal, že 68? Všimnite si, napísal som 68%, bolo urobených, čiže sem môže ísť ľubovoľná hodnota od 0 do 100. 68% znamená, že on to prepočítal a tým pádom táto prvá úloha navrhnutie architektúry nového dátového centra už je zrealizovaná. Takže ešte aj toto je možné urobiť. To isté. Išiel by som napríklad na túto úlohu príprava nového dátového centra, urobím dvojklik. Opäť, jednotlivé úlohy môžem nastavovať na percento dokončenia, alebo teda ešte aj tie jednotlivé moje fázy. Takže tuto zase, keby som dal, že to je na 80% hotové, tak to znamená, že zrejme aj ten prvá úloha bola už hotová. Môžete si to vyskúšať, prosím vás, hlavne v tej poslednej fáze, kde máme konkrétne 3 úlohy. Urobíte zase dvojklik na fázu, dajte si povedzme nejakých 60% dokončenia, tak vidíte, že tieto prvé dve úlohy majú indikátor, že sú dokončené. Takže to, čo sme teraz urobili, nie je nič jednoduchšie, ako sme nastavili vlastnosť dokončenie alebo success. Takže je to pomerne jednoduché, priamočiare, dobre sa s tým pracuje. Môžem teda pracovať v tejto časti naplánovanie, čiže mám štvrtku, polovičku, 3/4, mám 100%, alebo dvojklikom si teda viem nastaviť príslušné iné percento dokončenia, ak chcem. Fajn. Možno ste ďalej si všimli, že pri každej z tých fáz, pri každej z tých úloh je tzv. Priorita. Áno, všimnite si, máme tu priority. Keby som si sem teraz nastavil, ja neviem, nejaké house numero, že dám si sem nejaký, že 50 000, priorita je hodnota od 0 po 1000. Je tam nastavená tzv. Stredná alebo medium priority a to je 500. Najnižšia hodnota 0, 1000 znamená, že tá daná úloha má najvyššiu prioritu. Takže nie len, že môžete nastavovať dokončenie
duration, ale môžete hovoriť o tom, aká tá úloha je pre vás dôležitá. To znamená, môžem si nastavovať potom aj príslušné priority. Vyskúšajte si to pri viacerých úlohách. Vyberte si rôzne úlohy, nastavte si prioritu na 1000. Povedzme. Opäť, nemusím to písať do nejakých potom poznámok, do nejakých proste notov, ale jednoducho môžete si nastaviť. Všimnite si, vyváženie ani režim ochrany pred preťažením nepresunie túto úlohu, pretože priorita nastavená na 1000. Takže ako náhle budete mať typy úloh, ktoré majú tú najvyššiu prioritu, tak tam sa potom nedá robiť nejaké špeciálne typy optimalizácií, pretože Microsoft Project ich považuje za veľmi dôležité, za najdôležitejšie. Ale dobré si určovať tú prioritu pri jednotlivých úlohách. Niečo môže byť dôležitejšie, niečo menej dôležité. Logicky. Výborne, takto si tu žijeme. Keby náhodou sa stalo to, že si poviete, no dobre, ale toto nemá byť fáza 5, alebo táto fáza sa zruší, alebo čokoľvek, kedykoľvek, jak sme to samozrejme zvyšovali alebo znižovali úrovne, vy môžete vnorovať tie úlohy. To znamená, ja som zobral, ukážem to ešte raz, fázu 5 a povedzme, že to bude ďalšia fáza, alebo vo fázach môžu byť napríklad aj tie etapy. Ja si ju môžem teraz jednoducho vnoriť. Takže kreativite sa medze nekladú, my si môžete robiť toľko úrovní, koľko len potrebujete. Ale teda bežne v praxi máte projekt, fáza, úloha. Výnimočne vo fázach etapy a keď máte skutočne nejaké robustné riešenia vo firmách, tak môžu byť portfólia, programy, projekty, fázy, úlohy. Takže je na vás, ako moc sa budete vnorovať, alebo naopak. Takže toto je spôsob, ktorý mi umožňuje pridávať alebo naopak rušiť tie príslušné úrovne pri týchto našich úlohách. Takže veľmi pekne sa s tým pracuje. Dobre, takže takto si tu žijeme. No a teda nezabudnite, že keď nejakú úlohu, ktorá mimochodom prebieha, by ste chceli, že deaktivovať, zrušiť, tak to už potom samozrejme nie je možné. Na to si dávajte pozor, keď je tam vo fáze prebiehajúce, ale mohol by som napríklad zatiaľ, povedzme, že skryť nejaký pruh. Skrývať sa dá, ale nie dať neaktívna. Na to ešte pozor. Takže to, čo sme sa rozprávali, vážení, bavili sme sa na tému fázy v projekte, to znamená, videli ste projektové fázy, nastavili sme si, urobili sme si prehľad medzi zobrazeniami, plus sme použili nejaké klávesové skratky ako CTRL plus, CTRL minus na rýchle vloženie a videli ste aj tú dôležitosť a nový typ indikátora. Jednoducho, čiže bola tu otázka, že keby som tu mal napríklad nejakú úlohu, že tu je že fyzická softvérová migrácia. Všimnite si, klikol som na tento 9. riadok, korešponduje s tomu tento proof Gantovom diagrame. Ja dám schválne CTRL minus. Všimnite si, on mi hovorí, táto položka obsahuje informácie o uskutočnenom priebehu. To znamená, vidíte, že my sme tam už niečo urobili, to znamená, je tam nejaké percento dokončenia, môžeme sa aj pozrieť, koľko sme tam nastavovali. U mňa to bolo tých 60%. OK, dám CTRL minus, ja keď dám áno, ja ho môžem odstraniť, nie je problém, ale práve to, že sme tam nastavili to dokončenie, že koľko percent hotových, tak to vám má ako keby urobiť také, že poklepať po čele a povedať, že ale však si vedomý toho, že tú úlohu, ktorú teraz vymazávaš, už je možno na 60% hotová? Akože áno, môže sa zdať, že tú úlohu jednoducho aj tak potrebujete odtiaľ odstrániť, preto som spomínal, že jedna z možností je, že zoberiem tú úlohu a môžem mu zatiaľ napríklad skryť zatiaľ, lebo mi tam nejakým spôsobom nepasuje alebo niečo. Takže keď niečo odstraníte, tak je to v podstate nejaký permanentný stav. A keď to skryjete, tak som si to zatiaľ dočasne schoval, pretože jednoducho ten zákazník to tam nechce vidieť, alebo to nechce zaplatiť, alebo čokoľvek iné. Takže ja veľmi často vždy dvakrát, jak sa hovorí, rozmýšľam nad tým, či skutočne tú úlohu odstránim. Iná vec, ku ktorej budeme spieť, je tu ďalší krásny stĺpec, predchodcovia, po anglicky ancestors, a my budeme prepájať jednotlivé či už fázy, alebo tie úlohy, tie tasky, aby tam bol medzi nimi súvis. To pôjdeme robiť. Samozrejme, keď sú tam tí predchodcovia a sú tam dependency, to znamená závislosti, tak to ešte komplikuje tú situáciu. Takže
vtedy si ešte dvakrát musíte viacej premysleť, či to chcete odstrániť. Čiže 1% dokončenia a za akú tu budú títo predchodcovia. Dobre, takže toto máme.